Keď uvažujete o podnikaní na internete, tak skôr alebo neskôr sa dostanete do kontaktu s tým, že je možné predávať vaše produkty na Amazone alebo na eBay. Ja sám mám skúsenosti s obidvoma platformami a natočil som o tom aj niekoľko videí. Na prvý pohľad by sa práve podnikanie s využitím platformy ako je eBay alebo Amazon mohlo zdať ako výborný nápad. Potom ale pri ďalšom surfovaní na internete narazíte na neúplne veselé historky ľudí, ktorí práve napríklad sa dostali do štádia, kedy im Amazon alebo eBay z nejakého dôvodu zatvorili účet. A to teda znamená, že eBay, Amazon nie sú úplne dokonalí a že by nebolo od veci zvážiť podnikanie aj mimo týchto platform. No a v tomto videu si povieme práve o tom, prečo je vhodný alebo dobrý nápad nepodnikať s eBayom a s Amazonom. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Takže, ako som hovoril na začiatku toho dnešného videa, podnikať na eBay, podnikať na Amazone je super, ale je veľmi dôležité, keď poviete A, povedať aj B, že nie je úplne všetko zlato, čo sa blíští a sú tu určité zásadné nevýhody, ktoré samozrejme je minimálne potrebné zvážiť alebo si uvedomovať, čo takisto nemusí znamenať, že práve tieto nevýhody spôsobia, že sa rozhodnete na Amazone alebo na eBay nepredávať. Je to skrátka len o tom, že poznáte riziká a napriek znalosti alebo práve kvôli znalosti týchto rizík sa do toho pustíte. Takže poďme sa pozrieť na niektoré také základné kľúčové dôvody, prečo využívať na podnikanie eBay a Amazon nie je úplne najlepší nápad. Hneď na prvom mieste je veľmi dôležité povedať, že či už Amazon alebo eBay, alebo povedzme to najprv takto. Keby sme sa mali pozrieť na prísnosť alebo takú nemilosrdnosť toho, ktorá z týchto platform je na tom horšia, tak Amazon je jednoznačne prísnejší v tom, ako sleduje dodržiavanie pravidiel, ako sa stavia k zákazníkom a tak ďalej. Čiže tá pravdepodobnosť nejakého kiksu, že by ste ho urobili a práve kvôli tomu vám Amazon napríklad zavrie účet, tak je o mnoho pravdepodobnejšia na Amazone než na eBay. Preto napríklad, keď sa ma ľudia pýtajú, že čo by som im odporúčal na začiatok, tak vždy hovorím eBay. Tam tá látka vstupuje v podstate o niečo nižšia, napríklad tam neplatíte mesačný poplatok ako v prípade podnikania s Amazonom. Rovnako aj tie pravidlá sú o trošičku benevolentnejšie. Ale sú napríklad oblasti, ktoré sú takým červeným súknom ako prebíka pre obidve platformy. A to je napríklad situácia, kedy by ste sa, nedaj Bože, dostali do situácie, že idete predávať nejaké fejkové výrobky alebo nejaké napodobeniny. Tak americkí zákazníci alebo celkovo zákazníci na obidvoch týchto platformách sú na takéto veci veľmi citliví a Amazon vôbec veľmi sa s vami nebude baviť, ako náhle dostane nejaký podnet od nejakého zákazníka, že predávate fake a neviete to vydokladovať, že naozaj máte ten tovar od nejakého autorizovaného predajcu, tak ste v podstate skončili. Rovnako eBay je takisto nastavený na to, aby odstraňoval z toho portálu ľudí, ktorí predávajú fejky a takisto tam môžete riskovať zatvorenie toho účtu a vlastne ukončenie tej predajnej činnosti. Takže to je len na margo toho, že ktorá z týchto platform je akoby prísnejšia, oni sú trošku rozdielne, majú trošku iný biznis model a tak ďalej. Ale keď naozaj chcete riskovať trošku menej, tak ten eBay je v tomto o niečo benevolentnejší. Jednou z teraz základných príčin, prečo sa snažiť byť opatrný a diverzifikovať to svoje portfólio, je, že jednoducho ste závislí. Ste závislí na dobrej vôli jednak Amazonu, jednak eBaya. A kľudne sa môže stať, že Amazon v jednom okamžiku si zmyslí, že z nejakého dôvodu, a to je práve na tomto smutné, to tragické, že vy ten dôvod ani nemusíte poznať. Veľmi veľa procesov v Amazone je riadených nejakými algoritmami. A algoritmy, ako dobre vieme, ešte nedosahujú kvalitu ľudskej inteligencie
a nedokážu niektoré situácie správne vyhodnotiť, že ste urobili nejakú chybu alebo niekde nejaký preklep, alebo že skrátka dobre, sme ľudia, sme omylní, to algoritmus do úvahy neberie. Takže napriek tomu, že dodržiavate všetky pravidlá a fungujete podľa toho, ako je písané, ako to má byť, tak jednoducho algoritmus nejaký v nejakom okamžiku si zmyslí, že tento účet jednoducho porušuje pravidlá a zareže ho. Myslíte si, že ešte môžete niečo urobiť? Nie, nemôžete, jednoducho je to Amazon. Celkom vtipné a márnivé na druhú stranu potom vyznievajú rozličné akcie amerických predavcov, keď algoritmus sa zmení na Amazone alebo sa niečo zmení, nejaké pravidlá, a idú vypisovať nejaké sťažnosti a litania a prosby a tak ďalej, aby sa to zmenilo. Amazon je proste príliš veľký hráč, aby si nemohol dovoliť ignorovať takéto hlasy jednotlivých predajcov. Takže čo tým chcem povedať, ono to znie možno naozaj dramaticky a možno trošku preháňam, ale verte, že tým ľuďom, ktorým ten účet zavrhli, prišli o peniaze, prišli o tovar, tak naozaj úplne do smiechu nebolo a pokojný spánok takisto z toho nemávali. Takže zase, nehovorím, že eBay, Amazon sú není dobré platformy, ale treba si uvedomiť, že na koho piesočku sa vlastne hráte. A ten piesoček je ten, ktorý patrí eBayu alebo patrí Amazonu. Oni určujú pravidlá a vy ste tí, ktorí môžu do istej miery tie pravidlá využívať vo svoj prospech. Zase, sú tam také situácie, ktoré vznikajú, že predajca hovorí, on môže predávať niečo, čo by nemal predávať a nezavrú ho, áno, a ja predávam to isté, čo predáva on a mňa zavrli za 2 alebo 3 dni. Zase, je to presne o tom, že to, že to robí niekto iný, neznamená, že to je správne, neznamená, že to je Amazonom, eBayom povolené, znamená to len to, že zatiaľ na toho človeka ešte neprišli. Ďalšiu vec, ktorú je potrebné v tejto súvislosti povedať je, že chyby sa stávajú a pokiaľ je na druhej strane človek a vysvetlíte mu tú chybu, tak vo väčšine prípadov môže dôjsť k nejakej náprave. Problém je ale v tom, že veľká väčšina alebo mnoho procesov, a myslím si, že aj v Amazone špeciálne, v eBay neviem, ale v Amazone špeciálne, je riadená algoritmami a nejakými automatickými procesmi, botmi, ktorí napríklad prehľadávajú tie účty, vyhodnocujú ich parametre, a ak im tam niečo nesedí, tak sa rozhodnú ten účet buď dočasne odstaviť, alebo úplne permanentne zavrieť. A to je práve ten problém, že na druhej strane ten, ktorý rozhoduje o tom, či budete existovať alebo nebudete existovať v tom amazonskom, eBayovskom vesmíre, že to je algoritmus. A ako chcete argumentovať s algoritmom? Áno, zase je tam nejaká podpora, môžete sa odvolať a tak ďalej, ale je to niečo, no, čo by ste si určite radi odpustili. Takže prvá tá hlavná príčina je, že ste v plnej moci jednej druhej platformy a áno, je to také rukojemníctvo, ktoré môže byť sladké, vtedy keď sa vám darí a keď predaje idú a poviete si, wow, ako nebyť Amazonu, tak takéto obraty v živote nemám. Ale na druhú stranu to rukojemníctvo je aj o tom, že ten väzniteľ kedykoľvek môže prísť a ste skončili. Takže bacha na tú závislosť, je to riziko, s ktorým treba počítať. Druhá veľká nevýhoda spočíva v tom, že v podstate pokiaľ máte vlastnú platformu, ako e-shop alebo nejakú predajnú stránku, tak máte prístup aj k dátam o vašich zákazníkoch. A to ani v jednom prípade, či už je to eBay alebo Amazon, nemáte. To znamená, že nemôžete napríklad budovať vlastnú databázu, nemôžete tým zákazníkom posielať nejaké maily s akciovými ponukami, nepoznáte demografiu tej databázy, neviete, kto je vašim ideálnym zákazníkom, kto u vás najviac nakupuje a teda nemôžete podľa toho tú svoju ponuku na základe tých údajov nejakým spôsobom prispôsobovať. Takisto neviete efektívne vytvárať vlastné kampane. Áno, obidva systémy, respektíve Amazon to umožňuje, má interný PPC systém, ktorý vám umožňuje teda vytvárať reklamu, ale máte tam veľmi, veľmi limitované podmienky alebo možnosti nejakého zacielenia, nejakého fokusovania, výberu skupiny, ktoré by sa to malo
malo objaviť a tak ďalej. Asi Amazon má na to vlastné algoritmy, ktoré vám toto kvázi umožňujú alebo vás od toho odbremenujú, ale nehľadiac na to, stále je to o tom, že nemáte k dispozícii dáta svojich zákazníkov. Ako pokiaľ sa bavíme o podnikaní na internete, tak práca s takýmito informáciami je nesmierne dôležitá, nesmierne cenná, pretože práve poznanie toho zákazníka vám umožňuje vylepšovať produkt, vylepšovať službu, vylepšovať zákazníckú podporu, vylepšovať procesy napríklad v tom vašom e-shope na základe spätnej väzby toho zákazníka, keď to není nejaká sťažnosť a tak ďalej. A toto všetko vlastne k dispozícii nemáte. A ako sa hovorí, že zlato je v e-mailovom liste, alebo e-mailing list je kráľom, keď hovoríme v intenciách nejakého internetového marketingu, tak toto je veľmi veľké aktívum, ktoré máte, s ktorým viete ďalej pracovať, ktoré keď by ste aj vám ten e-shop zavreli, tak tú databázu stále máte. Ale v prípade eBaya a Amazonu to jednoducho neexistuje. A ešte jedna vec, na ktorú si treba dávať pozor. Zákazníci na obidvoch stranách sú zase veľmi citliví. Niektorí sa to snažia totiž obísť tým, že posielajú maily tým zákazníkom, nevyžiadané maily. A zase na to Amazon môže byť citlivý, a ako náhle vás ten zákazník nabonzuje, že dostáva viac e-mailov od vás, než je mu milé, ono tie e-maily cez tú platformu vy môžete posielať, len nemáte prístup k dátam toho zákazníka. Ale zase hovorím, je to niečo, keď vás niekto nabonzuje, tak Amazon nebude dvakrát rozmýšľať, aby vám pristrihol krytielka. Takže druhá nevýhoda je, že vlastne tí ľudia síce od vás kupujú, ten tovar predávate, ale neviete s tými zákazníkmi nejak ďalej pracovať. Viem si predstaviť akoby veľmi pracné nejaké hľadanie tých zákazníkov podľa mena na Facebooku, filtrovanie tých e-mailových adres a tak ďalej. Zase, jednak je to proti pravidlám Amazonu, eBaya, a jednak je to niečo nesmierne pracné, kde by tá pridaná hodnota z toho výstupu sa práve kvôli tej pracnosti stratila. Takže máme podmienku, alebo nevýhodu číslo 1, to je závislosť. Máme podmienku číslo 2, to je nemožnosť alebo neprístupnosť zákazníckej databázy. Poďme sa pozrieť na nevýhodu číslo 3. Pokiaľ ste slobodný človek a pokiaľ vás práve na podnikanie zaujíma to, že máte veci pod kontrolou a môžete sa im venovať, no tak práve to je niečo, o čo v prípade eBay aj v prípade Amazonu prídete. Možnosť robiť si to po svojom. Jednoducho vy vstupujete na hotové. Vstupujete do existujúceho ekosystému, ktorý má jasne nastavené pravidlá, jasne nastavené podmienky, procesy, a vy už len, v odzovkách len, si užívate to, ako to tam funguje. Je to taká situácia, ako keď prídete k prestretému stolu a už sa podáva večera. Je fajn si tú večeru užiť, ale v princípe nemáte nič na výber, pretože všetko je už dopredu naplánované. Hlavné jedlo, predjedlo, zákusok, pitie a tak ďalej. Takže na jednej strane je to super, lebo sa najete. Na druhej strane, pokiaľ ste ten, ktorý skúša nové veci a je ten typ, ktorý si zmyslí, že teraz by to chcel inak a teraz by napríklad namiesto hlavného jedla si dal zákusok a hlavné jedlo nemal vôbec, tak je to veľmi, veľmi komplikované. Je to aj o nejakej osobnej preferencii, že niekto je typ človeka, typ podnikateľa, ktorý využíva zabehané existujúce systémy podnikateľské, do ktorých len vstúpi, a niekto naopak je ten inovátor, ktorý si povie, ja by som ten svoj e-shop chcel mať takto, ja by som tam chcel mať takúto vychytávku, ja by som chcel so zákazníkmi komunikovať takýmto spôsobom. A zase, toto všetko v prípade, že podnikáte na eBay alebo na Amazone, nemôžete urobiť, pretože je to niečo existujúce, je to, ten dom je postavený a vlastne vy tam len nanosíte nejaký nábytok a ten nábytok sa predáva. Kdežto keď staviate vlastne nejaké riešenie podnikateľské, ono, to porovnanie s tými e-shopmi alebo s nejakými predajnými portálami je pravdepodobne také najpríhodnejšie, tak keď to staviate sami, tak si tam viete zakomponovať veci, ktoré vám vyhovujú, ktoré napríklad vychádzajú z toho, ako vy poznáte daný segment trhu, ktoré vychádzajú z toho, ako poznáte danú službu alebo produkt chcete ponúkať, a viete tú platformu potom customizovať tým spôsobom,
aby v ideálnom prípade kombinovala zákazníkov záujem, kombinovala vaše špecifiká, vaše konkurenčné výhody a toto všetko ponúkala potom v nejakom zaujímavom alebo priateľnom obale, ktorý je pre toho zákazníka potom ľahšie skonzumovateľný. Že naozaj ten na ten e-shop príde, nájde tam čo hľadá, je to všetko úplne easy, super, vyťahne kreditku, zaplatí, spokojne odchádza. Keď mu to nepríde alebo mu to príde pokazené, vie kam má zavolať, dovolá sa, dostane tú zákaznícku starostlivosť a toto všetko je vo vašich rukách. Zase na druhú stranu treba povedať, že všetky tie procesy, ktoré vy budete riešiť po svojom, tak Amazon alebo eBay v mnohom už má buď dokonale obšlapané, alebo ich neustále zlepšuje, pretože tam má ľudí, ktorých jedinou pracovnou náplňou je rozmýšľať nad tým, aby to pre toho zákazníka bolo jednoduchšie a tak ďalej. A zase, je to taký ten stred tých postojov, tých hodnôt, budem rukojemníkom v zlatej klietke nejakej platformy, alebo to budem mať podľa svojho, aj keď to možno nebude úplne dokonale, ale bude to moje. Taký ten celkový záver, ktorý z toho vychádza, je, že Amazon a eBay sú vynikajúce platformy na to, aby ste sa naučili podnikať na internete, aby ste sa naučili tie základné procesy predaja, identifikácie produktu, identifikácie segmentu, možno tvorby toho produktu, keď vstupujete na Amazon práve s takouto private label ideou. A to je dôležité povedať, netreba zabúdať hneď na začiatku na tom, že by ste mali minimálne začať rozmýšľať nad tým, že budete budovať vlastné riešenie. To môže byť naozaj nejaký jednoproduktový e-shop alebo jednoduchá predajná stránka. Lebo keď už ten, poviem príklad, keď už ten produkt objednávate z Číny a idete ho potom posielať do eBay alebo do Amazonu, tak si odložte nejakých 50 kusov pre seba, odložte to niekde v obývačke alebo v nejakom kumbále alebo v garáži a skúste to predávať aj na Slovensku, do Čiech alebo v rámci Európy. Vyskúšajte si, aké to je postaviť to vlastné riešenie. S najväčšou pravdepodobnosťou to nebude o mnoho jednoduchšie, alebo naozaj založenie toho účtu na eBay, na Amazone je veľmi jednoduché, skutočne tá kreatívna práca vaša je v tom, že hľadáte ten výrobok, hľadáte ten produkt, ale tie vlastné veci sú predsa len pre vás cennejšie, pretože v sebe obsahujú nielen ten finančný potenciál, keď sa to rozbehne, ale obsahujú v sebe aj ten edukačný potenciál, že sa niečo naučíte, postaviť webovú stránku, postaviť e-shop, identifikovať produkt, identifikovať zákazníka a s týmto potom môžete fungovať pri ďalšom, druhom, treťom, štvrtom, piatom projekte. Nehľadiac na to, že každý takýto projekt sa môže potom stať nejakým vašim aktívom, ktoré buď ďalej rozvíjate a generuje vám to zisk, alebo je to nejaké aktívum, ktoré existuje ako nejaká finančná suma uložená v banke, zvyšuje svoju hodnotu a povedzme po 5 rokoch sa rozhodnete ten e-shop s pekným ziskom predať. Takže toľko asi k dnešnému rozprávaniu o otázke alebo odpovedi na otázku, že prečo nepredávať na eBay, na Amazone, tak aby sme naozaj dostali tomu titulku, tak není tam to jednoznačné, že nie, nepredávať, áno, predávať, ale pozor a jasne si uvedomiť tie nevýhody, ktoré z toho predaja na eBay alebo na Amazone vyplývajú a minimálne sa na ne pripraviť. A ako sa hovorí, je dobré, keď máte nejaký plán B alebo nejaké únikové vrátka, lebo naozaj, keď točíte tisícky dolárov mesačne na Amazone alebo na eBay a zrazu vám to proste zmizne, tak ak ostanete kvázi na mizine, to by ste nemali, lebo keď generujete nejaký cashflow, tak nejaké peniaze by ste si mali odkladať. Ale keď sa toto stane a nemáte žiadny backup, tak sa vaša situácia veľmi neodlišuje od situácie od človeka, ktorý prišiel o zamestnanie a nemá žiadnu zálohu. A to ste podnikateľ, alebo to si hovoríte podnikateľ, ktorý podniká na Amazone alebo na eBay. A ja verím, že nikto z vás, ktorí nad tým uvažujú alebo v tej situácii ste, sa do takejto situácie nechce dostať a preto hovorím a trikrát to zdôrazňujem, budujte diverzifikované podnikateľské portfólio. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že hej, pokiaľ je tomu tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí a takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete taktiež kopec zaujímavého obsahu.
Z mojej strany je to dneska všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu. Majte sa.